dobrý, to je moc toho naraz. No on je môj malinký, tak. Miky, túto sa pozeraj, túto, tak. On je môj malinký. Koláče som len takéto napiekla. No, aby mi zdravie ešte trošku slúžilo, aby mohla vám ešte prispäť nejako teda. A neviem, koľko razy, keď idem líhať, či dožijem rána. Ja, Bože, ďakujem ti, že mám rada mladých ľudí, ale veľmi ma to povzbudí, že dostanem až takú energiu od tých mladých ľudí. Majú aj veľké chyby, aj tí moji vnúci. Niekedy mám problémy, čo vám nechcem ani povedať, nemôžem. Mám ich rada aj tak. Až moc tí mladí ľudia si to berú na seba, poviem ti, že potom túžim, aby som nemusela ležať, tak ti poviem, aby nikto nemal se mnou, keď to môžem povedať, robotu, že aby odišla tak bez pomoci, abych netrápila druhých ľudí. Ale medzi tým sa ponúkne. Ja viem, že ste hladné, že a ja my priložíme.